Volám sa Jaro Matoušek a pracujem v spoločnosti EM Film Poprad, ktorá sa zaoberá výrobou filmových dokumentov, videoklipov a reklám. Spolupracujem aj s televíziou JOJ pri výrobe televíznych reportáží. Pri mojej práci využívam často kamery GoPro od spoločnosti Vrga SRO, ktorá je oficiálnym distribútorom na Slovensko a je zároveň aj našim partnerom. Kamery GoPro sa dajú využívať rôznymi spôsobmi, majú rôzne držiaky a uchytenia, ktoré sa dajú meniť a tak nám môžu vzniknúť veľmi pekné zábery. Veľmi používaným držiakom je tzv. Čelovka na hlavu. Často používame remienok, ktorý sa dá na prilbu a následne na ňo dáme držiak s kamerou. Vznikajú veľmi atraktívne pohľady. Využívame veľmi často tzv. Hrudný pás, ktorý ide na prsia a tam sa pripne kamera, ktorá sa dá naštelovať dole, hore a vznikajú tak zase priame pohľady. Ďalší držiak je držiak, ktorý sa lepí na pevno. Je to rovný držiak, ktorý sa lepí napríklad na lyže, alebo oblí, ktorý sa dáva na prilbu. Veľmi zaujímavé držiaky sú na bicykel alebo na konštrukcie. Je malý a veľký. Kamera sa tam prichytí, dá sa nasmerovať do rôznych strán, takže si viete urobiť zábery podľa vašich požiadaviek. Tento držiak je takisto na rôzne konštrukcie aj na bicykel a je to taký univerzálny držiak. Dajú sa z neho urobiť pekné plynulé zábery. Veľmi dôležitou súčasťou našej práce je aj teleskopická tyčka. Tá tyč má neobmedzené použitie. Samozrejme aj pod vodou. GoPročka sa dá využiť aj vo vode s tzv. Podvodným púzdrom. To púzdro sa dá primontovať na teleskopickú tyč, s ktorou si urobíte zábery, aké chcete. Prakticky aj držiak s prísavkou, ktorý sa dá namontovať na strechu auta alebo na sklo v interiéri a s ním sa dajú urobiť veľmi pekné, stabilné zábery. V podstate ako z kamerovej jazdy. V kamere sa dá kúpiť aj zariadenie Wi-Fi s diaľkovým ovládaním, ktoré máte na ruke a stačí len zapnúť a naštelovať si kameru podľa náhľadu, ktorý vidíte na mobile. Vidíte to, čo chcete kamerovať. Ďalšou možnosťou sú tieto klbové držiaky, ktoré sa dajú poskladať na rôznu dĺžku a viete si urobiť pekný pohľad na seba.
Kamery GoPro sú neodmysliteľnou súčasťou našej práce.